takto prepojení, aby ste vedeli, na čo myslí ten druhý. Vidíte vy dva spolu? Ste sa nejak skamaráte. No dobre, môžete. Dobre, spokojne. A rozhovor bude robiť? Lukáš, Tebe to tak ide, Lukáš. Tak... V rozhovoru. Nedám ti vydýchnuť. A čo, kto? Ja idem vonku zase? No. Vy dvaja sa stredáte. My dvaja sa stredáme? Dobre, a koho hráme? Poďte sa pozrieť, koho hráte. Je vám to srdcu blízke. Ale cenzurovanú verziu, hej? Áno, cenzurovanú verziu, poprosím. Môžete vypípať. Tak to je ťažké sa cenzúrovať. Ja som si počítal. Tak slušne, Andrej, aby ste nemuseli ísť naspäť aj z toho. Dobre, to netreba. A to on rýchlo Môžete aj sedieť, môžete aj sedieť, ako by lepšie. To rýchlo uvádí. Podľa toho, ako vy budete dobre hrať. Jaj, to po jednom slove. Na striedačku, áno, po jednom slove na striedačku. Tak to bude pípať. Dobrý deň, vítam vás na dnešnej tlačovej konferencii. Ja sa budem pýtať túto nášho vzácneho hostia. Aká bola cesta? Bez komplikácií. Prichádzate teda z východu? No. Nevidíš? Nepoznáme sa dlho, tak začneme vašou rodinou. Ako sa má manželka? Manžel, ako sa má manžel? Tak, asi jej toto, ono, vyprosím. No jasné. Zdá sa mi, že som udrel na citlivú tému. Ten, tak kde? By V hoteli býval. a Rozumiem vám. By. V každom prípade má si ďalkú cestu. Vieme, že si dokážete povedať svoje. Je to tak? je No. tak. Nehovoríte veľmi súvislo, neprekvapilo ma býva, keby ste si jednu dali po ceste na rýchlejšiu cestu. Stalo sa niečo také? Jazdou Nikdy, nepijem, Výborne. lebo nechcem tu pôsobiť. nejakú tebe Pojmu. jasné? Rozumiem. Chlapec. Svoj posledný výkon pokladáte za... Počúvaj ma. Netreb Lebo si jednu Píp. Ja mám pocit, že dostali sme sa k veci. Nebolo ťažké určiť, že to nemôže dopadnúť dobre. Čo si vy o tom myslíte? a co skončilo tebe, všetko. lebo Táto píp republika ide otrasným spôsobom do píp. A moje psíky nedostali žrať. Ešte stále. Muža mojich snov. Rozumiem. Asi ste žena z Košíc, známa svojim vplyvom. Ja som si myslela že taký píp ako ty to nebude nech pochopiteľne o je vyprávať pred tu publikom
Rozumiem, môžem si povedať, že Nora.